Dnes sme sa tu stretli po dlhšej dobe, jak zvyčajne. Po 2 týždňoch. Áno. Dnešnú tému sme si zvolili podľa mňa celkom pekne tematicky, lebo dnešná téma, ktorú chceme rozoberať je, že či je život po 20-ke taký, ako sme si ho predstavovali, ako keď sme boli mladšie. A myslím si, že je fajn, že to ideme zrovna dnes riešiť, lebo vlastne od posledného razu, čo sme tu sedeli, sa nám pomenilo toľko vecí Za 2 týždne. za 2 týždne, že momentálne vlastne hľadáme zase a opäť znovu tú cestičku, že kde a ako a s kým a kedy a za koľko a no, Aby som tomu dala taký nadpis, že kríza v 20-ke znova. tak ale ono je to kríza, ale ja mám pocit, že my ju nemáme len, že po 20-ke my ju prežívame podľa mňa takú väčšiu, všeobecnejšiu máme, že každý druhý rok. Ale neviem, či je to o tých životných zmenách, ale zase nie, vlastne za každým prišiel nejaký fakt, vďaka nemu prišli životné zmeny. To vždy, každého pol roka príde minimálne niečo väčšie. No, takže drbe sa robota. Je nám tu tesnejšie, jak sme čakali na tom Slovensku, takže rátame s tým, kde a ako sa odpinknúť. A vlastne predstavy, o ktorých sme si tu hovorili, tak sporadicky, každý jeden diel, aj o tom našom odchode, tak momentálne vlastne sa blíži k tomu, že nie, že chceme, aby boli zrealizovateľné teraz, lebo my by sme na to ešte ani tak netlačili. A z hľadiska okolností, ktoré prišli, tak sme sa rozhodli, že nebude lepší timing ako teraz. Len rozmýšľam, ak nás aj tí ľudia posielali preč do Slovenska, tak už aspoň pôjdeme, nie? Ja si myslím, že to bolo na základe tých komentárov, že nám bolo dopriate tak strašne veľa zlého, že vlastne preto sa to aj stalo. Ale To nie nie, je zlé, to je dobré, to je to proste je dobré. hnací motor. My sme burina, ktorá Kríza nevyhne. je Áno. hnací motor. No u nás 100% U každého. vždy. U každého. No, tak môžeš sa v nej vybrať topiť sa, alebo s ňou niečo robiť, vieš, to už je zase ako... Proste, ale zober si, koľko ľudí musí mať to, čo my. Ty čakáš, kým ti prejde puberta. Tie prvé najhoršie fuck-upy, tie prvé fakt, že ako najhoršie veci. A potom už si povieš, že konečne 18. Pamätáš si, keď si to mala, že konečne 18. A ja som sa tešila na konečne 18. No. Ale to som nevedela, že po 18 ako keby ešte je tá puberta. To vôbec nie, že ona odišla. No. A po 20 začína dospievanie, naozaj, že dospievanie. Nie je to fyzické, to mentálne. Ja by som to skôr nazvala takým všeobecným dospievaním. Lebo u mňa, ja som strašne dlho rozprávala o tom, že chcem mať 18. Z veľkého hľadiska to bolo preto, lebo... Ty chcela odísť z domu. No, ale skôr išlo o to, že už som nechcela, aby mali nado mnou ruky rodičia. Hej? Že proste už... Pre mňa bolo podstatné vtedy to, v tom, ako sme my fungovali vtedy doma, že proste som chcela, aby ja som už bola za seba zodpovedná a rozhodovala za to, čo sa deje. Skrátke, áno. A preto táto veta u mňa bola fakt akože používaná veľmi často. A je to taký paradox, lebo mňa doteraz, keď sa ma niekto spýta, že koľko mám rokov, ja mám chuť povedať, že 16. Ja som sa tam stále nejak... Máš v tej 20-ke. No, 21 ešte je také. vieš, že Je proste, problém, že že už stále vieš, som sa to sa tam... zaokrúhluje nahor. No mne ešte nie. Ale... No počkej, ako Však keby dobre, ani tebe mne nie ako keby. úplne do tých okrúhlin, ale Hej. už to neznie tak. Dobre, a mala si to aj ty takým určitým spôsobom, že si mala predstavy nejakého toho, jak to bude prebiehať, keď do týchto rokov pôjdeš? Mala a strašne sa rozbili. No dobre, ale mala si také tie klasiky predstavy, že proste budem teda veľká a bude tam nejaká tá finančná, ktorú už budem držať v rukách, tá stabilita a že pôjdem teda, alebo mala si nejaké iné, že špeci predstavy, ktoré ty si predstavovala v tom svojom dospievaní? Ja ti poviem, budem skeptická hneď od začiatku, No dobre, že nič nové, poď. ale reálna. No okej. Minimálne... Prosím, ty si bol aj dieťa niekedy, môžem si takto na začiatok spýtať. Nie, poď ďalej, dobre? Ty si zaseknutá 40-tnička iba v 20-ročnom tele, ja ti Ale to ja poviem to takto. milujem takáto byť. Však ja viem, klub seniorov už ti bucha. Za Nie, chvíľu ja ti mám pošlo rada pozvanku. Tie staré ženy, ktoré sa s tebou rozprávajú, to je všetko. No, môžeš. Ja si myslím, že všetci majú očakávania, pretože keď máš 15-16, už si vlastne na strednej, už iba čakáš, kým mu skončíš a čakáš, čo bude potom. Spravíš si hrozne moc plánov dopredu a až keď ideš realizovať, v podstate možno po tej škole, tak vtedy zistíš, že koľko problémov nastáva v živote. No samozrejme. Ono všetko, keď ide do tvojho, tak prichádzaš na tú realitu. Áno, lebo slova sú akože jednoduché. Povedať niečo, prijať si niečo je jednoduché. Aj snívať o niečom. Aj snívať o niečom, ale naraziť na tú realitu je strašne ťažké.
Je to mentálne ťažké proste, je to unavujúce, vieš, lebo ja si myslím, že toto je taký ten krásny vek od 20 do 30, kde ľudia pumpujú ten mozog, to rozmýšľanie a všetky tie emócie čo najviac. Lebo niektorí ľudia sú už po 30-ky akoby tak zmierení. Nie Uzavretý v všetci. tom, čo je rozrobené. Nie všetci, ale Veľakrát. hovorím o Hej, väčšine. hej. No dobre, a pri tebe teda, pri tom, pred tým dospievaním, boli určité špecifické veci, ktoré si predstavovala, že takto budú? Ja neviem, keď si mala 15, 16? Ktoré si Strašne som sa myslela, že tešila na fakt, že budú? samostatné bývanie. Mhm. A nikdy nezabudnem, keď som si bola pozerať prvé byty. Ešte ako na strednej. A keď som si prehľadala, že ja by som nemohla ani študovať, aby som ho mohla chcieť a platiť, sama platiť, podotýkam, nie k niektorým, že proste, že rodičia polku alebo čokoľvek, proste sama si ho platiť, tak som dostala takú kopačku na solár, že proste to nepôjde ale. Že Ale- buď vynechám polku týždňa so školou, a Mhm. môžem bývať teda sama, akože hrdo, alebo to musím Lebo robiť. toto už bol vek, kedy si začínala mať také trošku lepšie roboty, že to neboli len brigády, ale stále Ale ako to by to nebolo boli o tom, že... brigády. No dobre, Lenže ale z už toho si zarobila proste- trošku krajšie, hej, že nebol to full-time job, lebo stále si bola na strednej, ale už si ty vtedy vedela vytočiť také trošku pekné peniaze. Zober si, keď som bola na strednej, čož už, že to sa hamím povedať náhodou, už je to dozadu trošku viac, 5 rokov? 5 rokov to asi bolo. Ty Ja som bola no. pozerať dvojizbak. Tu, Aha. kde sme. Za cenu 500 €. To si ani nepamätám. So všetkým. To som bola s tebou? Nie, to si nebola so mnou. Aha. Ja som bola pozerať dvojizbak za 500 €, 5 rokov dozadu. Proste našla som dobrý deal. Ale myslím si, že teraz, nepamätám To už sme si. sa poznali? To už sme sa poznali. Aha. A ja som ma bola pozerať, lebo už som bola fakt, že skeptická. A teraz mi došlo. Keď prerátaš tvoju hodinovku, koľko zarobíš za koľko hodín. A A to si vlastne... nemala full-time job. A už máš napríklad doma auto a podobne, ale stále si v škole. Uh-huh. To je fuck up jak blázen. A že sa nebáme o tom, že teraz už ten dvojizbak, čo je presne tam, by stal 800. Ale 5 € na hodinu sa dostaneš. Dobre, takže prvý reality check ti prišiel s bývaním, hej? Ktorý si mala akože Prepočet. naplánovaný. Keď sa ma maklér opýtal, slečna, ale vy ste schopná to naozaj splácať, keď ste na strednej škole? A ja som musela klamať, že by mi to platili rodičia, keby som ho naozaj chcela. Lebo veľmi ma pri tejto otázke, som si vtedy iba sadla naspäť do auta a hovorím, že Bracho na ani mieste keby asi. sa... OK, a bola tam pre teba ešte nejaká špecifická predstava toho, že ako to asi pôjde? Mala si také, lebo ja som to mala na také určité odrážky, toto všetko, že jak si asi myslím, že tým vekom to pôjde a čo postupom tých rokov bude pribúdať a jakým štom sa asi posunie. Mala si niečo, vieš, také zakotvené to, že toto tam bude. Ja neviem, budem mať 20 a toto tam už bude. Mala som zoznam, Mhm. čo všetko stihnem, do ktorého veku. Mhm. Chýba mi jedna jediná vec z môjho zoznamu. Chceš povedať, aká? Ešte mám 2 roky na to. Chcela som bývať v USA, ale stačí mi, keď ho pozriem. Ešte mám 2 roky na to. Ale všetko som si inak akože splnila. Aj ty si mala taký zoznam, pokiaľ Dobre, ja viem. ale mala si nariadkovaný vek ku niečomu? Presne. Čo dokedy chcem stihnúť? A ja som to postihala. A chceš nám povedať čo? A akože také basic veci, napríklad, že bol ten taký 8 odrážok, ale ja si bohužiaľ pamätám len to, že som si povedala, že budem mať tú motorku, ktorú mám, ktorá už sa rozpada prachom, alebo že teda budem mať ten vodičák a ešte niečo. Ale neviem, také basic veci, vieš, keď máš 16-15 rokov a píšeš si nejaký takýto akoby list, čo si odfajkneš, tak je to fajn tu nájsť časom, že si to akože určite. spravila. Aj keď Tak sú to pičoviny. Ja si postupom času som si rada aj čítala. Ja som si postupom času rada aj čítala texty, ktoré som si písala z tých nižších rokov, pretože strašne krásne, akože dobre. Veď keď to čítaš, tak vidíš, že to zmýšľanie bolo trošku iné, že aj tá životná situácia, aj priority v tých daných rokoch boli iné. Ale zase je strašne príjemné vidieť, jak si sa ty mentálne posunula a jak už vnímaš veci teraz, na základe toho, jak nad nimi rozmýšľaš, vieš, že... Ale tiež som mala zoznam. Mala som to natabulkované. Je super si to spraviť, lebo ten zoznam ti pomôže ako keby aj po tých rokoch sa premiesniť do toho tvojho vtedajšieho zmýšľania. Aha. Aj keby to nemáš spraviť. Aha. Vidíš, čo si chcel a porovnáš si trošku seba teraz a A hlavne, Čo si u vnímala mňa- najpodstatnejšie? no takto.
keď sa bavíme o takých všeobecných predstavách, tak u mňa to vyzeralo asi takým štýlom, že Taký girly zoznam, taký ako... skôr taký ten životnejší, hej? Že taký ten všeobecnejší. A u mňa teda bolo na rebríčku teda tých predstav v prvých radoch, bolo to, že ak teda nepôjdem v 15 na intrák, čo som strašne túžila odísť preč, tak do 18 chcem ísť preč z domu. A samozrejme som mala predstavu úplne opačnú a to je, že keď si nájdem bývanie, tak vlastne až potom si nájdem stabilnú, dobre platenú robotu, ktorá ma bude baviť. Lenže v tomto nejak sa mi začínalo vlastne mixovať postupom času to, že ako som si ja chcela nájsť bývanie bez toho, aby som mala, jak som to ja teda nazvala, stabilnú robotu, ktorá ma bude baviť. Hej, že tam som to trošku úplne domyslela a zároveň som chcela veľmi veľa cestovať od skorého veku. Chcela som veľmi veľa vidieť, Ja si chodiť na pamätám, ale aké dovolenky. si mala pointy. Teda tie jednotlivé body, takto. Tak mi pripomeň asi. No kde si chcela žiť, si žila. Kde si Áno, sa chcela presťahovať, sa áno, presťahovala. áno. Kde To, si chcela ísť na mhm, dovolenku, si išla. to máš pravdu. Lebo, viem, čo myslíš, miesto, v ktorom sme teraz, tak je kúsok od mesta, kde som vyrastala a mávali sme tu rodinu a vždy, keď sme sem chodievali, tak som to brala úplne, že neskutočne nie, že proste aj ja by som tu raz chcela bývať. Bola to taká metropola oproti tomu nášmu malému mestu, vieš, že bolo to, mali ste tu BMHDčky, mali ste tu veľké obchodné centrum, McDonald's, hej? A to Aj úplne... metro a letisko je tu. Hodinu a pol odtiaľto. A to úplne stačilo. No a čuduj sa svetu, akože fakt o pár rokov som si našla polovičku a v podstate som tu bývala. Ďalej som si úplne odniekiaľ sprdala strúhla, že vlastne raz by som chcela bývať v Prahe. No a čuduj sa svetu, o pár rokov na to som tam fakt bývala. A ešte skôr, jak som chcela. To bolo veľmi skoro. To bolo veľmi skoro, lebo z týchto mojich všetkých predstav, teda, hej, prioritizovanie. Bývanie, robota, ktorá ma baví a zarábam dobre, cestovanie a zároveň, samozrejme ďalšia pointa bola, že teda nájsť si niekoho, áno, tá proste very basic being love. Toto všetko tam vlastne postupom času som si myslela, že bude zapadať, ale mala som takú veľkú predstavu toho, že čím budem staršia, tým viac budem mať lepšie ohodnotenú prácu, ktorá ma baví. A úplne najlepšie... Bullshit, jak Úplne svinia. najlepšie... vieš, ak teraz pozráme Sex v meste, tak to nejak som si to predstavovala, že si budem písať tak, jak sa mi chce, že pôjdem na tú žurnalistickú, teda na tú strednú školu žurnalistiky, po prípade si skúsim chvíľu nejaké novinárstvo a možno vlastne v tej 23 by som mohla vydať knižku. Malina. OK. No a potom prišiel veľký tresk a zrazu vlastne som v 16 odchádzala. Ale vlastne s tým, že už som na polku v podstate však bývala tu, hej? Aj s tým, že som musela chodievať bývať domov, ale už na polku som v podstate bývala tu. No, v skratke som si to fakt predstavovala ako z toho Sexu v meste. A... No, vlastne... Nemôžem uveriť, že v našich 20-kách je náš obľúbený program Sex v meste. Je to brutálne a fakt, kto ste to nevideli, tak si to vážne pozrite, zabaví vás to na všetky večery, minimálne prvé 4 epizódy. Fakt vážne. Nezabaví to teraz, akože aj na tej Aj mňa, ale není to až Kaprička bola taký taká. banger, jak to No. bolo. No, ale potom vlastne v 16 mi fakt nastalo, že veľký tresk, kedy som z domu odišla. Aj keď za nie úplne plánovaných podmienok, ale bolo to úplne iné. Všetko bolo úplne iné, jak podľa predstav, ktoré som si naplánovala a ktoré som si vytvorila. A vlastne absolútne nič neišlo, sa neodvádzalo od toho, čo ja som mala v hlave. Ja som dostala taký bordel celkom v hlave, takú facku. Keď vidíš ako maturant v danom obore, keď už teda si tomu tie 4 roky venoval, v tom jednotlivom obore, tak čakáš, že nájdeš prácu, ktorá sa bude podobať tomu. Ale keď chodíš... OK, čo máš vyštudované? Konkrétne. No obchod a podnikanie. S No. tým, že akože nie sme akreditovaní na účtovníctvo, na robenie jeho, takže si musíš dorobiť kurz alebo niečo také, tuším. To som sa dozvedela v banke, keď mi to povedali. Ale ako nečudujem sa, lebo ja, keby mám niekomu robiť účtovnú zavierku, tak ste všetci skončili a skrachovali ste. Alebo vám príde kontrola. To Daňové nie. ani posielať nemusíte. Áno, vlastne ja som sa naučila robiť účtovnú zavierku na konci 4. ročníka. OK. Úplne na konci. A potom som sa aj tak o 2 roky účtovníctvo absolútne nezvládla a posrala. A toho mám vyštudované.
To ako keby No, patrí k tomu oboru, tak ja neviem, keď ideš na zdravotke, tak asi vieš napríklad odoberať krv a podobne. ono, niektoré veci idú za pochodu, ale na niektorých veciach sa proste úplne zasekneš, aj keby si mala mať o nich aspoň trochu páry. Áno, ale dostala som proste, iba som tým chcela povedať, že som dostala akože veľkú facku s tým, že ja som si nevedela nájsť napríklad ani, že prácu v banke, hej. To bolo akože, a fakt nejaká nižšia pozícia, ja som tam mala ísť, ale aj sme si volali, že teda nech pošlem CVčko. Absolútne, A nie. čo to bolo za pozíciu presne? Nepamätám si to. Mhm. Nepamätám si to. Proste som iba chcela, viem, že som tam raz posielala a nebola som schopná si nájsť prácu v banke. No, Doteraz s mojim CVčkom, ktoré je bohaté, akože skúsenosťami, nie školou samozrejme, ma na strašne veľa miest proste by neprijali. A ja to viem. no takto. Um, ja si myslím, že tak ako si mala ty trolinku možno správne povedané väčšie oči pri tom nástupe do toho života, ale úplne prirodzene, hej? Lebo ja som ich mala Proste, tiež. ale Úplne čakáš to? prirodzene. Tak myslím si, že ich máme takto každý. Ak sa tu aj nájde niekto v nižšom veku, kto to počúva a sleduje a možno nejakú tú určitú predstavu má o tom živote, ako asi bude raz prebiehať, nebude. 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 Pokiaľ naozaj nejdeš v šlapajách, ja neviem, mama zubná hygienička, študuješ, ideš, robíš u nej. Vieš, že myslím niečo, k čomu ako Pokiaľ keby nemá máš nejakú... budúcnosť načrtnutú už Hej, trochu. keď ideš podľa nejakej určitej predispozície, tak to tak nebude. Podľa mňa je veľmi crazy uvedomenie, ktoré nám aj súvisí s tým, o čom sa dnes bavíme. Pre mňa to bolo uvedomenie a to bolo to, že vieš, môj dream job bol naozaj písať. Mhm. Fakt bol písať. Stále sú ľudia, ktorí sa živia tým, že píšu. Hej, lenže na začiatku nie je nič A ťažšie, ja, ako som si, vybrať si a toto. ja som si myslela, že ja sa môžem živiť tým, že píšem. Neviem si predstaviť, ako by to mohol byť môj primárny job, aj keby raz písať začnem nejakým určitým Tak spôsobom to znovu. trvá extrémne dlho. A hlavne som si myslela, že možno budem schopná jedného dňa teda preraziť so mojou knižkom, výplotkami, textami, úryvkami, čímkoľvek, hej? Ale absolútne nie. Ja som Zober si iba umelcov. Hej, Vieš, koľko je teraz deciek na napríklad umeleckej, ja nehovorím, sú tam aj grafici a sú tam aj také áno. odbory, proste niektorým sa to podarí, ale pokiaľ chceš byť naozaj, že si umelec, ja to nevidím inak, ako že najlepšie prerazíš škarkami. Najviac som to videla v Prahe. Každý, kto mal viac umelecké cítenie, bol aj tak broke jak blázon, pretože snažíš sa s ním preraziť, ale popri tom ty ani nemáš 110% čas na to, aby si ho robil, pretože sa musíš uživiť druhou robotou. Ale ako keby ja ich strašne cením. A ja ich cením. Ja by A som ich ja. aj niektorých podporila, lenže ja som strašne veľa napríklad videla, vieš, ty si začal malovať, síce maluješ pekne, ale vieš, čo som naposledy videla? Niekedy to v sebe máš a niekedy nie. 30 na 30 za 10 000 Pozri. korún. To znamená obrázok 30 na 30 a zaplatíš okolo 300 eur. Ja cením každého. Ja viem, ale je to ťažké. Je to Je. ťažké. Je Ja to ťažké cením- to kúpiť, ja- keď ty ani áno, toho človeka áno. nepoznáš, ale Ja chcel by si cením ho. každého, kto sa rozhodne to začať, pretrvať v tom a popri tom robiť ešte niečo, aby sa uživil. Zober si moju kolegyňu z práce. Robila v kuchyni, do dnešného dňa myslím, že robí... Nie, teraz vlastne v bare robí naposledy, jak nás tam pozývala. Ale popri tom začala svoju značku, kedy robí... Teraz mi pomôž. Sú to šperky, ktoré robí tou látkou. Z nejakých zliatín, tuším. Jednoducho, rozhodla sa založiť brand, kedy sa založila na šperky. Teda, kedy sa zamerala na šperky. Ono to celkom má podľa mňa aj ten Ty musíš vibe trafiť niečoho. kategóriu dobro, Musíš, ktorá určite, ktorá samozrejme. ide teraz. Hej, Lebo ona robí aj okuliare, tuším, slnečné, nie? ona robí okuliare, ona tieto šperky No, a ty zakomponovala keď do trafíš dobrý šiltoviek. trend, tak je to super. Ja si myslím, že ona má podklad úplne perfektný Je. k tomu, čo robí. A baví ju to. Svojim sociálnym sieťam a prezentácii dala strašne veľa z toho, jak ja ju vidím, jaká ona je. Mm. Ale nedokáže sa tým užívať. A áno, Lebo to hrozne trvá. Hej, hlavne tie ceny nejsú symbolické, ale ja to chápem. Lebo zober si, dokedy spraví návrh, dokedy dá tú robotu, samozrejme je tam materiál, tam nemôže byť symbolická cena na to, aby ona to ako keby mohla robiť. A zároveň jej brand je robený na tom, že každý kus, ktorý ona vyrobí a predá, nenájdeš rovnaký. Není sú dva rovnaké, ktoré ona má v ponuke. Big up jak blázen, ale neuživí sa tým.
proste nebude to, ani myslím si, že v blízkych rokoch jej stred príjmu. Ja to vidím ešte aj z jednej stránky, keď sa stále bavíme o tej práci a keď chceš niečo robiť sám na seba, že prídeš teda na to, že čo by ťa bavilo a chceš napríklad niečo teda otvoriť alebo začneš predávať alebo začneš ponúkať nejakú službu, tak jak to máme my. Záleží, kde žiješ, v akej krajine. Na čo sa tá krajina sústredí a to je ďalšia facka napríklad podnikania pre mladých ľudí. Určite áno. Dostaneš taký high kick, akože Určite áno. prvý, keď zistíš strašne moc vecí. Lebo není ťažké začať podnikať. Podľa mňa je ťažké spraviť z toho niečo udržateľné, čo vynáša. Nesúhlasím. Ťažké je začať jak sviňa. Tak ale... Lebo pokiaľ nemáš ani finančnú rezervu, čož veľa mladých ľudí nemá takú, aby pol roka niečo potiahlo proste, alebo robíš stále popri tom prácu. Áno. Je strašne ťažké začať podnikať. A ešte keď si vybereš nejaký proste zlý segment, alebo otvoríš niečo, čo v danej tvojej oblasti nezáujem. To je fuck a blázen. OK, dobre, ale Napríklad. veď keď začneš, tak nemáš popredu trošku research o tom, že si to predtým už skúšal aspoň jemne, či o to ten záujem bol? Veď... Nemyslím si, že taký to je. Proste na začiatku je najviac nádeje, ktorej ty musíš uveriť. OK, ale aj tak si myslím, že najťažšia je tá časť toho, kedy to udržuješ s tým, že by to malo mať zmysel dlhodobo. Myslím si, že toto je ten najťažší part, kedy to dostávaš do niečoho. Podľa mňa nie. Najťažšie je naozaj začať. Začať z toho zarábať. A udržovať to je ťažké, ale akože... Ale začať môžeš, nikto ti nehovorí o tom, že musíš z toho zarábať. Otvoriť tie prvé dvere a dať sa tomu naplno zrazu. Tak áno. Lebo sú ľudia, ktorí si už časom spravia tú finančnú rezervu a potom sa tomu oddajú naplno. A nedostala som sa ani tam, kam som chcela, že proste keď začneš podnikať, ty nevieš poriadne, čo ťa čaká. No, ty sa učíš, ty si zistíš pár vecí, ale vždy príde, že aha, áno, tak jak vo všetkom, lebo vždy tak keď ti príbude nový predmet v škole? Áno, lebo vždy za tou každou otvorenou kapitolou novou, alebo niečím, že ti príde vždy je tento problém. Niečo nové, s týmto som nerátala. Vždy. Vieš, ja som naposledy ešte čítala príbeh, to ti poviem, ja som ti to hovorila. Proste pani mala, neviem, 25-30, začala podnikať a robila to tak poctivo. Čo sa ten za rok proste, teda zarobila 10 000 a ostalo jej 4 600, alebo tak nejak, od 4 do 5 to bolo. Tá tiež nerátala vôbec tým, koľko. A pritom tiež len chceš mať všetko na poriadku. A to sú dospelí ľudia. Hej. A starší, jak ja ešte. Hej no. A toto je to, čo aj ja som si postupom veku začala tak trochu v tej hlave uvedomovať, že mne teda prišlo uvedomenie potom, ako mi padol sen môjho spisovateľského denníka s priamym zárobkom. Ja chcem byť a myslím si, že aj som typ človeka, ktorý jednu dobu, áno, však robila som preto, lebo peniaze bolo treba a skúšala som, lietala som z roboty do roboty, skúšala som viac podnikov a podobne, ale ja nechcem, aby pre mňa mala byť práca stred toho života a point. Vieš, že toto je tiež vec, ktorá sa mne obrátila. Vždy som si myslela, že jeden z veľa tých mojich cieľov bude to, aby ja som našla niečo, čo naozaj a reálne budem chcieť robiť s tým, že ma to baví a zarábam z toho veľké prachy. A ja nehovorím, že to nechcem. Chcela by som, aby sme robili niečo, pričom má to zmysel pre mňa. Úplne najlepšie, keby robím sama pod sebou a darí sa tomu. Chcela by som to, ale není to pre mňa najväčším golom v živote. Áno, lenže niekto sa narodí, alebo niekto teda ide v šlapách kariéristu. No jasné. Niekto ide v šlapách matky. No jasné. Niekto chce byť proste iba hlava rodiny a chce mať rodinný život. Každý sme prišli pre niečo iné. Áno, je to tak, hej, lebo aj mne prišlo toto uvedomenie neskôr, hej. A jednu dobu som robila len preto, aby som tie peniaze dala tam, kde mi je to príjemné, hej. Aby sme si ich mohli užiť, tie prachy. Ja som nerobila pre nič iné. Áno, lenže ono je strašne ťažké. Proste keď prídu prvé výdavky, ty fakt nečakáš. Ja poznám tiež inteligentných ľudí doteraz, ktorí majú 30. A takisto sa ujebali, jak ja, napríklad na zdravotnom. Hej, proste. Verím, a to sú starší a inteligentnejší ľudia, jak ja ešte, hej.
Verím a chápem, lebo... A keď ti príde už len ten nedoplatok, napríklad po strednej, tak ako sme sa my spolu minule bavili, to, že oni ti spravia jednu prednášku, ktorú ty počúvaš na konci Z dňa, finančnej gramotnosti. nie z Úplne finančnej najlepšie. gramotnosti, Ja si to ich nebolo. pamätám tieto tak najviac, že... Nie, toto je doslova jedna prednáška, ktorú dostaneš, ktorú sme mali my na škole, jednu, Akože hľadom čoho jedenkrát. teraz? Že keď ideš a skončíš školu, treba sa prihlásiť na úrad práce, pretože nemá do teba platiť odvody. Nemusím ti hovoriť, že som tam bola 7 hodín a keď nám udrbli jak 8 tú prednášku, že som nepočula ani 3/4. No počkaj, ja som teda študovala cestovný ruch. Ale ja som takúto prednášku nedostala. Ono to býva na konci ročníkov. My sme mali naozaj veľmi dlhé školenie Nejakých, o finančnej gramotnosti. Však dobré, ale to Ale Ježišmaria, to je klokanko na základnej niečo škole. takéto si úplne nepamätám, lebo napríklad mne, Na keď konci ročníkov to 18 býva. odbehla, tak veď ty už si mala 18 pri mojej 18. No. Ale pre mňa to bol aj tak vúp. Dobre, ale teraz vlastne, keď náhodou ja ostanem bez roboty, a ešte sme žili v Čechách. Kde? Ako zdravotka mám volať teda Lenže, na Slovensko, alebo že čo? tebe som to hovorila ja. Áno. Ale ja, Áno. aby som to zistila, tak som musela dať 1200. Aby A to som je to? zistila. A to je to? A ja sa to nehabím priznať, pretože bola som sprostá, ale ja si myslím, že veľký základ bol v tom, že ma nikto nepripravil na to. Lenže ja si A ani keď ti úprimne... svieti v tej aplikácii cez rok, že platí za váš štát a ty to naozaj čakáš cez rok, no akorát vtedy prišlo to vyúčtovanie teda, tak si myslíš celé tie mesiace, že ja neviem, rozklikneš to raz za 3 mesiace, že dobre, že neviem, nejako to neriešiš proste. Ešte si vtedy sprostý, mladý, naivný, hej? Lenže ja som vtedy ani... Ja takto úprimne si ani nepamätám ja z toho obdobia, že nám by v škole o tom niekto hovoril viac. Tvoj brat je No. ukážkou, keď mi naposledy povedal jednu vec. No. Keď sme boli. Ale ja keby som robil celý mesiac, tak zarobím 1000 eur. A bol strašne nadšený z toho. A ja súka sprostá, som musela a zrútila som mu predstaviť za sekundu. Keď som mu povedala, hovorím, dobro Zlatko, zober si, teraz si pustil 500 eur. Bracho má 16 rokov zo Segrou, aby sme mali predstavu. Áno, je proste malý, Hej. hej, je mladý. No, proste v tomto veku. Tak si zober, že Zlatko, teraz máš 1000 eur, zaplatíš 500-600 eur nájom. Hovorím, No, to si dala peknú 500-600 tak nájom. sám bez detí, ja Dobre. som ho rátala úplne, že v Áno. základe. Alebo za izbu niekde vo veľkom meste, Áno, vyber si, čo áno. chceš. Neopravuj ma. Prepáč. Takže máš 1000. Si strašne šťastný, že máš za mesiac 1000, však Aha. super, nie? Pokiaľ si není dospelý. Lebo prídeš a teda tých 500-600 eur ide na nájom. Minimum. Dajme tomu, že už sú tam energie a všetko. Zrazu potrebuješ žrať. Zrazu chceš chodiť do fitka, zrazu si chceš kúpiť auto, zrazu PZPčka, zrazu diaľničné, zrazu to tankovať, zrazu budeš mať frajerku, pane Bože. A ty máš 1000 eur. Mhm. Z takto si na takto. No, že bol A taký bol- smutný. No bol, ale ja No. som reálna, pretože ja vidím, že tomu taký. decku to kurva nikto nepovie. No. A vieš, ja som videla, to je nič zlom, ale ja som videla ten prevrat, že mu to asi nikto nikdy nenačrtol do toho, Ale ja do ti tej poviem úplne dospelosti. úprimne, že ani mne moje predstavy tiež Dobre, boli ale keď úplne iné. vychovávam dieťa, tak mu tlačím trošku, už keď vidím, že dospieva. To není, že dovolíš mu ísť na jednu akciu, druhú, tretiu, alebo že ti príde ožraté. Mala by si ho trošku tlačiť do toho dospelého života. Lebo napríklad pre mňa vysvetliť všetko tebe bol základ, aby si to vedela, aby si sa nestratila. Áno. Aj ľuďom naokolo mňa, Áno, je to ktorí veľká boli pravda. napríklad starší, ale Je to stále veľká nevedeli. pravda, ale aj tak, vieš, určitým spôsobom ty si ma viedla veľmi veľa. Až moc potom, lebo ja som teoreticky vlastne prichádzala do štádia, kedy veľa vecí som na teba nechávala. No ale prečo by si sa mala popáliť ty a ešte finančne v tak Áno, ťažkej dobe vtedy? Ale aj tak teoreticky tie veci všetky, ktoré postupne prichádzali, najviac som ich začala chápať až popri tom, jak som jednotlivé veci v podstate musela robiť, nejakým spôsobom sa začala, aha, teraz je tu zdravotka, teraz som nezamestnaná, teraz treba ísť na ten úrad. I vlastne ja neplatím sociálne, veď to vždycky mi tak bolo hovorené, že zdravotné, sociálne. Ešte moja babka mi to povedala, vyzisti si, či zdravotné, sociálne. Tak ja volám, treba zaplatiť. Jaké sociálne? Ja- Vy nie ste živnostníčka. Už viem, čo musím, čo nemusím, ale nemám taký prehľad asi úplne, že vo všetkom. Myslím si, že to ešte len príde znova. Mhm. Ale už viem, ako mám čo robiť. A viem, že účtovníctvo si nikdy nemôžem robiť ja. Lebo tak padnem, že zhorím. Je to ťažké sa to učiť všetko
všetko naraz ako keby príde. Tak jak sa hovorí, že keď sa niečo začne kaziť, tak sa kazí, že všetko. Tak všetko príde naraz. A s tým platom napríklad, ktorý teda máš, keď ti príde jedna takáto vec, tak ty vypadneš na niekoľko mesiacov. Dobre, a Nikto ti nepovie o nejakej rezerve, že si máš tvoriť, hej, no, a že hlavne prečo. Dať ten podstatný dôvod, prečo si tvoriť napríklad nejakú rezervu, ja neviem, bože, 1, 2, 3, 4, 5 tisíc bokom, hej. Lebo dostaneš takú facku raz, že budeš najmenej čakať. dobre, z toho, jak... Potom si budeš musieť predávať svoje prvé veci. na to, Potom aby si napríklad mala prvýkrát peniaze, hej. budeš musieť ísť, poviem strašnú vec, proste pokiaľ ti nikto nepožiča, tak budeš musieť ísť napríklad do záložne. Budeš musieť rozpredávať svoje veci. Stávajú sa krachy v živote. Je to úplne normálne, stane sa Ale niečo, čo samozrejme, najmenej je to čakáš. proste... Zrazu to príde a ty ani nevieš, jak z toho auta, čo sa Ja tešila, som tak ho musíš čítala, proste predať. ja som čítala ešte aj dneska, 75% ľudí, ktorým sa stalo niečo vážne, ich psovi iba si zobrali úver. Neboli na to pripravení. Chápem? 9000 operácia klubov. Chápem, lebo poznám veľmi veľa ľudí okolo mňa, Ale vieš, že sa ešte ktorý- preplatíš na tom? Ale veď samozrejme, že áno. Lenže z tých ľudí, ktorým netvoria okolie, tak dovolím si povedať, že 70% nemá bokom ani 300 eur. Proste... Sú ľudia, ktorí idú na max. Od výplaty do výplaty. Tak, No. áno, presne. Úplne, že fakt, že od toho do toho. A je to... My sme tiež tak išli jednu dobu. Lebo som nevedela, kde. Proste- Ja sa doteraz priznám úplne, že proste čokoľvek, čo som zarobila viac, bolo vždy inde. Áno. A to držím Aj tie doteraz. peniaze, Ale ktoré bokom ja máme, tak... Ja som sa vďaka Bohu naučila prehodnocovať, ako keby... Áno, investovať v podstate. v podstate. A na to, aby sa otočili a niečo k ním pribudlo. Ale vlastne všetky peniaze, ktoré u nás bokom sú, tak sú zo zahraničia. Lebo zober si, keď sme žili v Prahe, my sme neboli schopní niečo odložiť bokom. Však ja som ti odkladala bokom stringal to na to, aby som ti mohla zaplatiť kerku k národkám. Vieš, že proste bolo to také... Dobre, a teraz inak. Zmenil sa ti postoj k určitým pracovným cieľom, lebo vieš, práca je jeden veľký faktor, ktorý držíš v hlave. Popri tom, ako vyrastáš a dospievaš. O niečom snívaš, nad niečím rozmýšľaš. Zmenilo sa ti v hlave nejaké to určité nasadenie ohľadom toho, ako ty si predstavuješ svoj pracovný život, odkedy si bola mladá? Mala si iné predstavy, ako máš teraz? Zrejme áno. Prirodzene. Akože napríklad ešte v tých 14 som mala úplne iné predstavy, v 16 už, lebo vieš, prídu sklamania. OK. Proste prídu veci, ktoré nečakáš a sú jak sú, ale na konci sú dobré, akože pre mňa. Ja si stále tak hovorím, že malo to byť takto. Ale nikdy som nemala úplne, že od tých 16 už žiadny ďalší pracovný goal. Proste nejaký kariérny, proste niečo, vôbec ja som nevedela. Takže jednoducho mala si to tak, že zhruba od tej 16, keď tie prvé skúsenosti prišli, tak si ich začala jednoducho len príjmať a posúvať ďalej a to, čo ťa napadlo, si išla, hej? Jak s prácami doteraz, ja tým, že niekedy vyhodí a nikdy nemám problém, alebo proste čo si možno aj trošku prevzala odo mňa, že proste keď Milujem sa to. ku mne správaš takto v práci, ja ti Hej. tu takto nechám všetky veci a rob si čo chceš, lebo Inak, ja si myslím, že aj mladí ľudia by mali pochopiť, a vďaka Bohu, že už sa to stáva viac a viac tým zamestnávateľom, kto potrebuje viac koho. Ty potrebuješ prácu, ale zamestnávateľi viac potrebujú dobrých ľudí. áno. A ty pokiaľ si môžeš vybrať, že máte x i podnikov, že si v nejakom väčšom meste, jaký je problém? To je velikánska pravda, lebo toto krásne pravidlo som ja najkrajšie pochopila v Prahe. A No to ale bolo- záleží, kde bývaš taktiež, Hej. akože aby som A zase... vtedy fakt akože vedela som, že do týždňa viem mať druhú robotu. Že Húkaš proste po ten mne, problém není. si nepríjemný a ešte Áno. vydávaš malé peniaze a ty čakáš, že ja sa tam pôjdem predrať? Ale Nie. je to strašná A škoda. mladí ľudia, keď aj čítavam, aj vidím, začali robiť to isté. Ale je to krásne, A lebo je potom podľa nejaká mňa... generácia povie, ale že my sme nezodpovední, Áno. nevychovaní. A nevďačný. Áno, lenže to, že robíme Áno. niekoľko rokov za tú istú mzdu, Áno. ako mladí ľudia, to už nikto nepovie. Áno, lebo mali sme tu aj takých pár komentárov pod posledným videom o našej téme ohľadom odchodu zo Slovenska, ale ja si myslím, že je strašná škoda zahadzovať, pokiaľ ozaj teda nemáš ruky doľava, hej, fakt sa bavíme o prípadoch, kedy si schopná, si šikovná, vieš si poradiť a nerobí ti problém sa do čohokoľvek začleniť. Myslím si, že je škoda, aby si trpela robotu, v ktorej prežívaš každú hodinu. Ja neviem, robíš 12 a už prvú hodinu čakáš. Je to strašná škoda. Pokiaľ máš tú možnosť a nerobíš na dedine, kde je 5 podnikov,
vždy je cesta, vždy je možnosť podľa mňa, ale viem, sú rôzne situácie, ja nevidím dôvod na to, aby si ty niekoho trpela v robote, keď to proste správanie k tebe není primerané. Vždycky som to tak brala, odkedy som videla, že som šikovná a viem sa zaradiť. Nikdy som netrvala niekde s tým, že budem tu, lebo. Lenže toto všetko vie človek zistiť po čase, lebo tie prvé veci, tie prvé práce a teda celkovo záleží, kedy sa zobudíš už z toho nejakého mladšieho života do dospelosti. Vieš, každý si časom uvedomí tú svoju hodnotu, len je dôležité, aby v tom neostal. Pretože Áno, ja poznám jasné. toľko šikovných ľudí, ktorí ostali na takých blbých miestach. Zbytočne v podstate Ja naozaj vidím v nich úplne... tak 3-krát väčší potenciál, ako oni sami v sebe. Určite áno. Určite áno. A hlavne je strašná škoda neskúšať. Nevidieť. Je. Aj keby Pokiaľ si máš mala... možnosť. Presne, Vtedy, áno, hej. jasné, veď každý podľa možností, ale aj keby máš prísť, vyskúšať to na týždeň a aj keby si máš povedať, vieš čo, na toto som není ready. Alebo necítim sa na toto, možno som sa presnila, neutiahnem toľko zodpoved. Všetko je to podľa mňa úplne v pohode. Možno si vyskúšaš niečo a povieš si, vieš čo, táto robota je na mňa teraz vážnejšia, ak by som ja chcela v živote, aký momentálne žijem. Možno o pár rokov, keď budem trošku aj ja. Je to strašne pohode a myslím si, že je fakt super skúšať stále a stále dokola čokoľvek, čo ťa napadne. A je krásne priznať čaro tohto. Mňa ešte inak napadlo k tomu bývaniu, vieš, že keď sa sťahuješ niekde, kde to nepoznáš, nemôžeš brať prvé, čo uvidíš, aj keď sa ti to páči. A nemôžeš hľadať napríklad iba mesiac. Musí to byť dlhšie, alebo musíš si spraviť akože fakt dobrý research, aby si za ďalšie roky neplatil úplný nezmysel za prenájom. Alebo aj No, celkovo, ten vieš, research je niekto podstatný. sa strašne rýchlo hodí do hypotéky v mladom veku, že sa tak zavieš, že ani nevie jak. Týmto neodporúčam žiadnych instagramových poradcov. To je akože fakt zložitejšia téma. Ale nikto si napríklad ani nepripraví na to, že vieš čo, ale teraz ide kaucia vo výške 2-3 mesačného nájmu, potom ide veľakrát provízia realitnej kancelárie. Ty nečakáš, že tvoj nájom na začiatku sa nabalí na kľudne 5 000. No je to crazy, keď si uvedomíš, že vlastne s realiťakom si stal 12 minút v byte aj s tým, že ti prišiel Ty otvoriť. nevieš, za čo mu nechávaš. A ty reálne U nás nevieš, teda, akože... prečo mu nechávaš také veľké peniaze z akého Absolútne. titulu, hej? Absolútne. Takže Ešte to som je nestretla tiež jedného ako- dobrého realiťaka. Ani ja. Každý je proste kravaťak iba, viac menej. Ani za tie všetky byty. Ale som rada, že si spomenula aj túto vec. Áno, lebo ohľadom- mladí ľudia to nečakajú veľakrát. To není, že ty si pozrieš inzerát a povieš si, či ti to mesačne vyjde. Je super, Ty ešte že si to predtým rátaj spomenula. proste tú väčšiu sumu. Lebo ja som o tomto mala veľmi skreslené predstavy a nikdy som nevidela, koľko peňazí je celkovo v tých prvých sťahovaniach Áno. sa niekam. Ale som rada, že si spomenula vlastne aj tú vec o tom, že jak mladí ľudia ako si požičiavame peniaze na niečo a zavezujeme sa niekde. Lebo pár dní dozadu sme to vlastne preberali s našou kamarátkou. A tým, jak nám teraz prišlo toto burlivé obdobie, týchto veľkých zmien a znovu ďalších fuck-upov, aj pracovných a podobne, tak mne prišla taká chvíľa, že či čo si nezobereme, že by sme si proste aspoň, aj keby sme tu nemali ostať, že by sme aspoň kúpili byt a dal by sa do prenajmu, že už by sme vlastne zarábali aspoň niekde a mali aspoň niečo, čo by sa nám vracalo a možno postupom rokov nadobudnúť tomu, že teda je to naše a robiť s tým niečo. A mne sa strašne páči, jak mi to naposledy ona povedala v tom telefóne, že ale čo si sa zbláznila? Však my máme tak strašne málo rokov, aby my sme sa viazali peniaze ty kokos niekde v banke alebo niekomu. Že kde ty chceš vlastne ponáhľať tým, že teraz ty potrebuješ mať ty niečo v Možno majetku? my sme ľudia, ktorí majú podobné mindsety. Áno, áno. To zase rozdeľuj tiež, lebo netuším, či to bude pozerať. Ja iba dúfam, že nebudete mať 50. A nie, lebo toto není moja obľúbená kategória na takéto rozprávanie. Inak áno, ale na takéto rozprávanie životné No. určite nie. Tak lebo snažíme sa, vieš, ono je to asi aj o tom, že ja by som tiež chcela počuť niečo takéto. Pre tých mladších. Hej, Lebo tú krízu, ak máš trošku podobné tie pohľady. tú krízu zažiješ, so všetkým zažiješ tú krízu, proste či už s tou prácou, či s tým prvým sťahovaním, alebo so všetkým. Ale ja som sa chcela chytiť na jednu myšlienku, ale zabudla som mu, ale bola dosť dobrá. Je, že musím rozmýšľať nad tým, že my sme rovnaké povahy. My sme ľudia, ktorí sa nechcú viazať. Áno. Toto som išla povedať. Áno, My sme no. ľudia, ktorí sa nechcú viazať. Ja by som sa najradšej neviazala ani najmom. Keby
existuje možnosť nafúkovacieho domu a že iba kupujem alebo prenajmem si pozemky od mesta. Neviem, úplne, že proste... Alebo keby psov napríklad, keby s obsami možné žiť v karavane, že by to vydržali a že by boli normálni, že by ho nezrujnovali, že ideme do práce a tak ja to robím. Ale keďže to nejde, tak sa musím zaviazať na nejaký ten priestor bytový. Ale stále sú ľudia, ktorí majú 20 a už by najradšej tu hypo. No dobre, ale ty si myslíš, že... A potom sa hypo prekrýva úvermi, pýtaš po prípade od rodičov, chceš, aby ti bol niekto ručiteľ. No, Strašne a to veľa je- prípadov. a to je to. Napríklad aj to schvaľovanie tohto všetkého je strašne individuálne. Ale to je to aj, čo som... Nikto ti čo... ani nepovie, že napríklad teraz ti to táto banka neschválila, schváli to táto. Nikto ti nepovedal, Áno. že 4 banky to neschválili, stačí jeden dobrý finančný poradca, fakt, že dobrý, ktorého nájdeš a zrazu je to. Určite áno. A zrazu má aj iné percentá. Áno, ale Toto sú veci, na ktorých sa odrbeš. ty si nemyslíš, že je to blbosť v týchto rokoch? Pre mňa Pozri, ja chápem, že sme každý aj inak založený, aj inak vychovaný, aj inak vedený. Pre mňa je to hlúposť. Pre mňa. Pre ľudí, ktorí majú vybrať tú krajinu, vedia, že tu chcú ostať, že tu chcú žiť a sú za toho názoru, že teda tu ostanú, chod do toho. Akože nevidím jeden dôvod, prečo nie, keď už si akože tak rozhodnutý. Ale kedy je najlepší čas akože kúpovať, to je akože otázka extra za posledné Lebo, roky. vieš, ono z jednej strany... Lebo všetko tak vyletelo za posledné roky, že už by sa malo čakať, že vraj kedy to bude klesať. Lebo sme prišli na takú hranicu. Ale ja vidím, že ľudia stále kupujú, takže ja neviem, čo tie analýzy Lebo reálne vieš, sú. z jednej strany to je aj preto, čo som začala tú tému s tebou, že mne sa vlastne páči aj tá myšlienka toho, že by sme nadobudli svoje po pár rokov, vieš, že fakt by sme teda kúpili niečo, čo by malo nejakú hodnotu raz, ale ja sa úprimne ešte trošku bojím do toho skočiť, lebo ja neviem, áno, jedna vec je tá, že my fakt nevieme, čo s tým bývaním, čo s tou krajinou, kde chceme byť, kam ísť, čo robiť presne, ale druhá vec je tá, že... Nebála by som sa za toto sa zaviazať, keby viem teda v ktorej krajine, kde sa to aj oplatí aj do budúcna a podobne. Vôbec by som sa nebala zaviazať sa tomu. Ale tým, že neviem, a ešte táto krajina podľa mňa nemá nejakú extra veľkú predispozíciu, ale však to nikto nevie, jak to bude proste, možno nasledujúcich 10 rokov. Nechcem povedať, že by mala Švajčiarsko, ale nechám niektorých ľudí v tom, ktorí zase sú akože hrdejší Slovania. To je tak individuálne. Neviem, ja osobne som Ono asi znie to prišla... celkom ľahko, že Hej, no. kúpim si, No, budem no veď mať. práve. Lebo ono takto, že Ale keby, potom je keby reality chceme, check. tak si máme kde požičať, dá sa to. Áno, že aj by nám to možno schválili, ale ja asi, aj po tom rozhovore, čo sme mali, tak ja sa na to asi ešte v tejto fázi tohto, čo žijeme teraz, tak asi som ešte není na to, aby som bola teraz takto rozumná a rozmýšľala nad takýmito vecami, ako to bude najlepšie spraviť. Asi ešte proste teraz v tejto fáze nechcem to je to. Ja nechcem riešiť teraz takto vážne veci. Tam je to strašne individuálne, proste zober si, lebo napríklad moje rovesničky už majú deti, hej. No. A ja ich nemám, ja ich nepotrebujem, ja proste. To Ja iba táto- jednu jedinú radu, čo vždy rozdávam a snažím sa ju prizvukovať pri každom. Prosím, dávaj si pozor. Prosím, uvedom si, že to decko má budúcnosť. To není, že ty ho chceš, aj aby ťa ono raz chcelo, prosím. To není hračka. No. More, ty si nekúpila nový iPhone, hej? No, bavíme ťa sa o zabaví tom na pol často roka. takto na okolí, Ale je to potom pravda. môžeš byť veľmi zdeptená. No, môžem ja radiť, môžem si jadrať hubu proste, pokiaľ milujem. A ešte minulé tá povie, že robili sme to aj tak naplno. OK. To však uvidíme, jak to vyjde. Nie, je to crazy. Hej, ja viem, sme vo vekoch, kedy asi každý... Samozrejme máme aj iné predstavy, aj sa zmenili postupom toho, jak sme začali dospievať. Vieš. Čo chceme, jak chceme a kedy chceme. A Ale hlavne už len keď si to tak rozmyslíš, tak koľko kamarátov ti skončilo od puberty? no to je téma, na ktorú ja som chcela nadviazať, pretože... Keď už sme pri rodine a pri deťoch, tak poďme základom. Je to veľmi veľká časť, ktorá mne sa zobrazila v hlave
a popri tom, ako sme túto tému spracovávali. Mm. Asi aj aký smer pre mňa tie kamarátstvá nabrali v tom veku, vyzerá úplne inak ako to, čo mám a žijem teraz. Fakt, že, vieš, že, a ja neviem, a to aj tebe hovorili doma, ale teda mne to tak babka prizvukovala, že keď budeš veľká, kamarátok budeš mať toľko, že ich nenarátaš ani na jednej Počkej, jak sa to hovorí? Neviem, ja To som ešte označujem, nechcela povedať. keď je to taký počet, ja to označujem za známych. Lebo No. známych, poznáte sa. Sem tam A- si prehodíte nejakú reč. No je to možno. také zvláštne, lebo vieš, že V našom prípade si lajkujeme storička a sem to si čo No, si na ne odpíšeme. je to také zvláštne, Známych lebo máš veľa. zober si, že teraz mám 20 rokov, ja by som tak mohla povedať, že ja mám dve také kamošky v mojom veku. A potom mám také, ale to... More, ja strieľam na 40-tníkov. Toto je ešte Počkaj, dobré. ale to môžem nazvať že toto sú moji kamaráti, toto všetko okolo mňa, tí najbližší, lebo pre mňa toto, čo mám tých najbližších okolo mňa v rôznych vekových kategóriách, pre mňa je to rodinná vrstva. Aj pre mňa. Išla som to akurát povedať, Lebo že... ja nemôžem povedať, že je to moja kamoška. Ja Alebo je mám... to môj kamoš. Vieš, Pre že mňa proste... je to tak, že ja mám akože fakt ultra blízkych ľudí, pre Mm. ktorých by som strašne moc. A tam patria aj niektorí tvoji. No, Proste berem to tak rodinne. hej. Viem, čo by sme pre seba asi spravili, pokiaľ. A čo by sme si vedeli dať? A to už je úplne, že niečo iné je kamarátstvo pre mňa. Áno. Že to nejsi best Ale je to friends, strašne alebo zvláštne, čo, to lebo je... zober si, že aj postupom rokov som to vnímala tak, že... Dobre, ale počkej. No, Pamätáš si ty, aké tie prvé bolestivé chvíle, keď si uvedomila napríklad, že už ti bolo teda 18, 19, teraz už budeš korčula za chvíľu stará. Že proste si prišla na to veľké uvedomenie, že koľko ľudí není takých, alebo jak sa strašne akoby, vieš, že zmenili? ja som to strašne zle prežívala, tieto zmeny. Ja sa musím fakt vo veľkom priznať, že Boli to? ja to postupom času, to ako vyrastá a rastie moja sestra s určitými myšlienkovými pochodmi, tak ja sa v tom strašne moc vidím, lebo ja som bývala veľmi senzitívna. Strašne moc. A tak, jak som raz spomenula, veľmi mi záležalo na tom, čo si o mne myslí moje okolie a ako ma vidia a či ma majú radi. A strašne moc som nezvládala niektoré zmeny tých friendshipov medzi určitými ľuďmi alebo akýchkoľvek vzťahov. Veľmi zle som to znášala. Pre mňa začal byť najväčší red flag taká neúprimnosť, keď je niekto povýšenecký. Ja sama som nebývala úprimná úplne, vieš. Ale no, áno. toto ja veľmi nemám rada proste, radšej si povedzme veci ako sú čo najskôr. Dobre, a kedy si začala takým nejakým spôsobom najviac filtrovať okolie kamarátov? V akom veku toto vnímaš? Že si to začala tak nejak plnšie vnímať? Každý rok sa to veľmi prehlbuje. Ja si prijala by som si, akože srdcom, mať veľmi veľa ľudí na svojom živote, ale tu si dám minútu a neprajem si to. Alebo deň. Alebo deň teda, už to je novinka, že si dáme deň na rozmýšľanie, predtým som ty kokos hneď, Chválime. hneď ty kokos, prišiel by mi hovor a už by som ona bola, no to je jedno. A boli to uvedomenie, že niekedy si musíš odstrihnúť ľudí zo svojho života, aby si ďalej rástol. Aby tam mohol pribudnúť niekto nový a nahradiť to jedno miesto. Je to strašne škaredé, že ty si dávaš ako keby jak repliky. Vieš, že proste teraz ti odíde tento človek, ktorý mal takéto miesto a ty si ho chceš nahradiť niekým. Hej, ale... Tiež mám kamoša, ktorého si pretváram do úplne niekoho iného. Dobre, ale možno... Dobre. Má podobný Okay, základ. dobre, hej. ale pozri. No. Není toto celý ten point? Rozober si to v hlave. Zober si to úplne laicky a jednoducho. Ja mám nulový kontakt s mojim otcom. Veľmi dlhú dobu som nemala dobrý vzťah s mojou mamou. Není ani teraz 120%, ale je veľmi dobrý. Je fajn. Je tak, ako má byť. Musíš si tento zaplniť. Zober si, že do dnešného dňa mám vo svete ľudí, ktorí mi nahradzajú rodičov. Sú to dve úžasné ženy, na ktoré v živote nikdy nezabudnem ani keby ako bolo a berem ich naozaj strašne moc blízko a viem si predstaviť, že keby horí, tak ich volám.
Áno, to je pravda, lenže rodičov nahradíš hrozne Áno, ťažko. ale ďalšia vec. Keď sa rozídeš s frajerkou, s frajerom, nebudeš si hľadať nikdy druhého. Nebudeš zaplňať toto miesto. Á, a tu už prichádzame k tomu, že je to veľmi hlúpe. Je to veľmi hlúpe OK. zaplňať miesto miestom, ale podľa mňa sú veci, ktoré takto fungujú. Potrebuješ to. Tak ako keď... vieš, aj keď prídeš o tú kamošku, ty budeš hľadať, alebo kamaráta, ty budeš hľadať niekoho, ne že repliku niekoho, kto tam pri tebe bol, ale veď ty budeš hľadať niekoho, kto ti dá to, čo ty od kamarátstva očakávaš, chceš a čo ti vyhovuje. Takže ono, Ja som napríklad... teoreticky, Dopovedz, prepáč. len si myslím, že teoreticky vlastne je to o tom, v tom živote hľadať to, čo ti vyhovuje. A či chceš, či nechceš, ty zaplňaš tie miesta, ktoré prichádzajú a odchádzajú. Keď sa nad tým podľa mňa zamyslíš. Ja som začala hľadať ľudí, ktorí majú pre mňa nejaký zmysel. Ktorí ma buď vedia niečo naučiť, alebo sa so mnou vedia fakt, že úprimne rozprávať. A vlastne najviac tí ľudia, čo mi môžu dať niečo ešte do života. Buď nejaké dobré názory, alebo veci, ktoré ja netuším ešte, ako fungujú. Majú podstatné miesto. Lebo ja už akoby hľadám viac tej serióznosti a tej úprimnosti. Ako kedysi, že ja nenaháňam počet ľudí, ale kvalitu. No, nepotrebuješ držať pri sebe niečo, čo je pointless. Venovať čas niečomu, čo nemá pre teba zmysel, aspoň trochu tu. Na to, aby ste si vedeli navzájom niečo dať. A to sa veľmi mení vekom. Je to pravda, že na to musí každý prísť. Postupne, jasné. vieš. Ty si sám vyhodnotíš. Ale som rada, že sme všetko zhrnuli. A ja, lebo Ako keby tie najpodstatnejšie Vieš, fuck-upy, čo že prídu a tie celý veci. život som sa v podstate bála toho, že sa ocitnem v tom, kedy budem sama. A pozor, to som nad tým nerozmýšľala vtedy vzťahovo. To som nerozmýšľala nad tým, že sa bojím toho, že nebudem mať jedného dňa polovičku. Ale rozmýšľala som nad tým, že sa ocitnem v situácii, keď už to nebude dobre doma, tak možno to nebude dobre ani medzi kamarátmi. A bojím sa toho, že vlastne nejakú tú oporu alebo to miesto, kde ma niekto vypočuje, nenastane nikde. Dobre, myslím si, že prvú sme prehodnotili, ale môžeme ešte raz. Myslíš si, že si tam, kde si chcela byť, teda si v tej svojej 20-ke? Tak úplne úprimne? Taká mladšia, ja by ani neverila, kde som teraz, podľa mňa. Aj som si myslela, že budeš mať takúto odpoveď. Lebo Je to extrém, ak si tie veci vedia tak dostať, že? Tak proste nečakanie. lebo rozmýšľala som nad nejakým určitým štandardom, ktorý som mala ako mladá, ale ja som si ho preskočila 8-krát toľko. A ani nejde tak, že nejakými gólmi, ale skôr ide o to, že tie zážitky, skúsenosti, fuck-upy a to všetko okolo toho. Kedy si povedala naposledy, že už si fakt dospela? Že už stárneš. Počkaj, že už stárnem, alebo že Mhm. som dospelá? Vyber si. Keď v Prahe som nebola ešte úplne dospelá, vieš, to bolo... Pri ktorej situácii, Také pričom si obdobie- naposledy spomenula, alebo teda kedy si fakt povedala, že už si dospelá? No, takto trošku, keď mi to povieš takto nápadkovo, tak prvá vec, ktorá ma napadne, je, keď sa nám dodrbalo auto na diaľnici a ty si odišla, ja som ostala na pupe. Vtedy som si povedala, ale si tu sama. Že proste uvedom si, že teraz musíš otvoriť tú kapotu, vycúvať to s tým, že to hrčí a niečo vlastne spraviť na to, aby sa dostala do bezpečného placeu, aby ťa nezredzol kamión. To je prvé, čo ma napadne námatkovo, hej? Ale Dobre, čakala som od teba hlbšiu odpoveď, ale... neviem Akože to, že si sama neviem dostala ti na to. diaľnici z nejak... Proste neviem ti to takto povedať, pretože ja sa nepozerám na to, nekategorizujem si v hlave, či som, či nejsom, lebo ja viem, že už aj v 16 ten život, ktorý som žila ja s tebou, bracho, to nebolo o tom, že ja som bola dospelá, ale v podstate boli veci, ktoré som buď musela riešiť sama, keď si so mnou nebola, alebo sme ich museli riešiť spolu. Tam nebol niekto, komu ja som zavolala s tým, že prosím ťa, mohol by si, potrebujem, požičaš, dáš mi, rozumieš tomu? Čakala som proste iba nejakú hlbšiu odpoveď, nejakú danú situáciu. Asi ne, proste nemám to takto Takže v ty hlave. si to ale ešte potom neuvedomila úplne. Že som dospelá? Stane sa taký ten point v živote, ten jeden, ktorý si zapamätáš, môže to byť úplne náhodný okamžik, jak útorok o 17, keď ležíš v posteli, že prebehne taká silná myšlienka a ty si ju fakt uchováš hlave a povieš si, že
Že toto je akože už je Vieš čo, ono? trošku som cítila taký väčší nátlak na sebe, keď sme začali ako keby prvýkrát zarábať same na seba a videla som, že koľko energie tomu dám. Asi tak sa mi to bude vrácať. Ale to je asi len o väčšej zodpovednosti. Nemám to takto v hlave. Nemám to ja takto v hlave, že by som mala prelom toho, že vieš čo, asi už som fakt veľká. Nemám. Tým, že do veľa vecí som húpla bez toho, aby som chcela, tak to nevnímam to takto rozdelené. Ty to máš takto? Mhm. A kedy to bolo? Keď som si vyškrtla zo života ľudí, ktorých ľúbim. To bola silná myšlienka. A keď som si znovu a naspäť usporiadala svoje priority, ako musia držať. Keď som si uvedomila, ako musí fungovať vzťah a že nevždy je náhrada za náhradu. A keď som pochopila aj tento rok, že už je čas vybrať si stabilnejšie miesto a začať fakt robiť to, čo chcem. Koniec koncov áno, ono je to crazy, lenže mne... Nie, už mi nezaberieš moje slova, už si svoje vyčerpala. Neberem, ja len vravím o tom, že vieš, je to strašne ťažko povedať, lebo mne ten každý rok nadstavoval iné hodnoty, ktoré som si ja sama potom vlastne prehodnocovala. Ja ti nebudem klamať, že nie, vieš, že... Áno, ale ja si pamätám každý jeden okamih, vieš, z týchto troch vecí, ktoré som ti fakt povedala, že musela som si ako keby trošku ísť proti seba vymazať tých ľudí. Musela som pochopiť strašne veľa vecí vo vzťahu a musela som si prenastaviť tie hodnoty. Chápem, čo mi tým hovoríš, len tieto celky ja to neberem ako dospelosť, ja to berem ako to, že ja sama seba Je to dospelé snažím- uvedomenie si. A rozumiem tomu, čo vravíš, lebo ja vlastne každým rokom som prišla k iným hodnotám postupne. Niekde som sa odrbala, niektoré som nechala, niektoré som zvyšla na vyššiu úroveň. A... Dám ti podpasovú otázku, už môžem? No, poď. Čo je vec, ktorú si myslela, že 20 už budeš mať vyriešenú? Že myslela som si, že budem mať stanovené, čo chcem robiť a aký mám plán a podľa neho pôjdem už len ďalej. Dobre, teraz si dám teraz minú hlbšiu otázku a príjemnejšiu. No, stenu preč, poď. Takže keby nezáležalo na tých peniazoch, čo by si naozaj robila? Čo by ťa naozaj Keby mi bavilo? nezáležilo na Mhm. peniazoch, tak by som písala určite 110%. Písala by som, neviem, či by som mala tú predstavu toho, že jedného dňa chcem vydať Vzhluk, čo je pre mňa knižka, ale želala by som si mať nejaký svoj určitý priestor, kde píšem o určitých etapách toho, čo žijem a ako ich vnímam. Presne tak, jak som vysvetľovala to, že každý ten jeden rok mi ukázal niečo iné, čo uznávať chcem, niečo, kde som sa ponorila a snažím sa z toho hrabať a niečo nové, čo sa učím. Neviem, či by to bolo úplne na knihu, možno aj áno, ale toto je tá predstava, ktorá je tam. Nie kancel. Absolútne nie. Takže Absolútne nie mať pražský byt s vysokými stropmi, po prípade s nejakou teraskou, jemnou načrtnutou, ale tie klasické pražské Presne byty tak. staršie. A úplne... Ráno cigareta s kávou. Presne tak. Kávu by si možno išla buď zobrať do parku a písať si, alebo teda vychutnať na tej teraske. Dobre to vyzerá predstava. A úplne ideálne by bolo, keby je terasa krytá, na to, aby som mohla mať vonku stôl, na ktorom píšem. To znamená, že by som mohla písať aj keď prší, aj keď peče slnko a takisto aj keď... Ja ti ho tam pred barák, keď chceš. Ale áno, toto je to, áno. A zistila som, že ráno mi vie veľmi tvoriť deň podľa toho, ako sa cítim. Takže áno. Preto ťa budím ja. No, akurát rozdielom, že mám rada spať. Ale áno, je to tak. A veľkým základom by bola veľmi dobrá káva od niekiaľ. Keď toto nedosiahneš raz, bojíš sa, že ostaneš priemerná? Nie. Nemôžem byť priemerná už s tým, aká som teraz. To ja viem, ja ťa poznám. Ale sám pre seba, tak kriticky. Ale áno, trochu sa kriticky bojím, že si nesplním pre mňa ten nadštandard a ten malý sník, ktorý ja proste v tej hlave držím. Trošku sa bojím toho, že nikdy si neskúsim robiť aj tie veci, ktoré ti od začiatku vravím. Lebo vieš, písanie je super. Nie je to krásne a... Môže tiež to máš svoju postupnosť. A je to finančne náročnejšie. A je nádherné mať čo povedať, ale jedného dňa by som si chcela skúsiť robiť aj niečo, čo zmysel má. Tak ako som ti povedala viackrát, že proste myslím si, že chýbajú vo svete určité postoje, ktoré robia niečo pre niekoho a
Ja by som proste jedného dňa si chcela vyskúšať aj niečo, čo mi príde zmysluplné a ja sa nebojím úplne, že sa sklamem. Pokiaľ nepadnem vlastne do nejakej neskutočnej závislosti, krachu alebo naozaj svojho osobného dna, tak nebojím sa, že sa sklamem absolútne, lebo To vlastne už skoro bolo. nemôže sa so mňa stať alkoholička, vtedy mi bude dobre a musím si vedieť držať peniaze, vtedy tiež budem fajn. To je to. Ja Takže kontrolujem účet no pravidelne. nebojím sa, že sa sklamem, pokiaľ sa nestanú tieto veci, ale myslím si, že som asi dostatočne rozumná na to, aby sa nestali. A napriek tomu, že už za chvíľu, ako povedzme si to otvorene, tiež ti bude ťahať na 30. Vrataný bolo mi 20 pred chvíľou. No poď. Čo vieš, že nemáš pod kontrolou a chcela by si mať? Prvé, čo ma napadne? No myslím si, že z takých tých trošku ľahších vecí, tak chcela by som mať trošku pod kontrolou to, jak sa viem cítiť ohľadne seba samej, podľa toho, ako vyzerám. Lebo ja viem, je to proste taký, taký viac selfish part, alebo jak to povedať, ale je to vec, ktorú by som chcela mať usporiadanú v živote na to, aby mi mohlo byť lepšie. To chápem. Tak trošku akože, no bezstarostnejšie, alebo ako to povedať. A chcem si aj proste asi so psychikou trošku viac sa snažiť vedieť si narábať. Na to, aby som mohla byť lepšia pre ľudí okolo mňa. Na to, aby som bola možno trošku viac, neže rozvážnejšia, lebo stratila by som to, čo mám rada, ale chcem sa vedieť držať, aj keď bude zle. Chcem sa vedieť trošku viac správať udržateľne na to, aby som vedela si niekedy najprv trochu zastaviť a potom rozmýšľať, ale ono je to všetko pekné, ale aj tak vieš, postupom času vlastne prichádzam na to, že ono je to jak v tom našom vzťahu, že aj tými fuck upmi som prišla na to, že veľa vecí je inak u nás a že vlastne možno by nám nebolo teraz tak dobré, keby na veľa vecí neprídeme a proste len jebneme s tým a necháme to tak, vieš. Ale nemám vyslovene asi niečo, pričom by som si povedala teraz, že nemám to úplne pod kontrolou. Dobre. Ja mám úplne že lásku ešte. OK, no. Keď môžeš resetuješ svoj život ešte raz od tej puberty? Absolútne nie. Však to už nezažiješ druhýkrát, to, čo som zažila. Dobre, ja sa len pýtam. Akože ono to, bolo tam strašne veľa toho škaredého, ale mne to dalo strašne veľa z toho, čo viem teraz aj aká som. Takže nechcela bych to, ani by som si to nechcela s nikým switchnúť. Keby sa ma to opýtaš 15, tak ti poviem úplne, že garantované áno. Ale nie. OK. Mám tu part, kedy som si vybrala pár otázok aj na teba. Neviem, koľko si ich mala ty, ale dám ti tie, čo sa mi páčia najviac. Hej. No. Máš pocit, že teraz, odkedy ti odbolo, dajme tomu 20 a ideš vyššie, cítiš sa byť viac slobodná alebo viac pod určitým tlakom? Vo fungovaní, v živote, v bežných dňoch. Slobodná som stále, záleží iba na mojich rozhodnutiach. Akože nie, že ako single, ale chápeš. Ale som pod tlakom, určite, že som pod tlakom, pretože viem, že musím robiť teraz zmeny. Vlastne už v blízkom období to musí byť veľká zmena. A musím sa už rozhodnúť dobre. Nemôžem to posrať len na základe nejakých emócií zase chvíľkových. Takže áno, mám na sebe tlak. Mám na sebe väčší tlak. Takže cítiš to takto, hej? Tak za posledné obdobie boli dní, kedy ja som sa hrozne vyspala. Proste dospávala som to len po obede, hej. Čo v týchto vekoch našich robíš, keď príde tá kríza, kedy proste, že nevieš, čo ďalej? Možno, že rozhodujúce štádium, čo je pre teba to, čo ťa uvoľňuje na to, aby si pod tlakom nebola? Čo proste robíš, keď príde tá kríza, kedy nevieš čo? Väčšinou kupujem auta. Ale nie. Pod akýmkoľvek zmyslom si to predstav. Stresujem sa, rozmýšľam po večeroch, sem to sa mi proste strašne ťažko zaspáva, rozmýšľam aj v noci, aj keď sa ráno zobudím sa niekedy strašne zle, pretože proste mám v hlave tie určité myšlienky a proste keď už dohorievam, keď už sú to také tie posledné, tak konám hneď. Takže vlastne v tom najväčšom rozpálení Ale sa teraz rozhodneš... sa snažím čakať, akože... Ale doteraz to mala tak, že v tom najväčšom rozpálení sa to proste začalo hýbať, hej? Proste už keď nevládzem, už to iba dorazím niečím, že už poďme na to teraz. A to sa snaží zmeniť teraz. Jako hej, ale cítim, že ešte z nejakého zázračného dôvodu pre niečo tu vládzem. Trošku. OK. Ale míňa sa to. No. OK. Jaký moment za posledné roky tejto dospelosti ťa podľa teba zmenil, že úplne najviac? Vzťahy. Za každým. Všeobecné? Tak je pár konkrétnych, ale aj proste vzťahy. OK, ale tak... Jak rodinné, tak mimo rodinné. Takže sú to vzťahy pre teba, hej, čo ti ukázalo najväčšie zmeny.
Vieš, proste, že netreba sa snažiť tam, kde to už nejde, alebo nemôžeš byť sám na vzťah. Na akýkoľvek to nejde. Aby si snažil len ty. Súhlasím. Keby si mohla preskočiť nejakú svoju osobitnú fázu, ja neviem, trepnem, v prvých 20 rokoch tvojho života, takže bereme tam aj dospievanie, je nejaká, ktorú by si úplne že vymazala a preskočila? Všetko bolo pre niečo, vieš. Takže nič by si nespravila, takže ja neviem, v 15 sa stalo toto napríklad a nechcem to tam. Proste bola by som radšej, keby Akože v tom radšej není. vtedy v tej jednotlivej situácii si praješ, že by sa to nikdy nestalo. Hej, A že keď ti odbijú roky, tak si uvedomíš, prečo sa aj niečo stalo, aj keď to bolo strašne zlé. súhlasím. Vieš proste. Súhlasím, mala som ich rovnako. By som možno bola závislá na kreku alebo podobne, takže akože Ježiš, je to si asi nejaké by dobré. si fetovala o 13. Nikdy som nefetovala, pretože nemôžem, pretože pán Božko to tak zariadil. Hej. Akože môžem, vidím ľudí aj takých, ale Čo si myslíš, že v tomto období veku, v akom sme, jak decka, aj keď teda už sme dospeli, ničí momentálne najviac vzťahy? Z tvojho pohľadu vnímania, to ako vzťahy možno aj akože vnímaš, páry, dvoch ľudí, alebo celkové vzťahy. tak zoberme si to všeobecne, veď každý vzťah, či už je to s polovičkou alebo s kamarátkou, má nejaké puto. Takže myslíš si, že v dnešnej dobe, v týchto našich rokoch je niečo, čo podľa teba a možno aj z tvojho vnímania ničí tie vzťahy? Čo určite ničí vzťahy, všeobecne musí byť online svet. Akože človek dosť utápa, to vidím. A napríklad ja neznášam, aj keď sa s niekým akoby rozprávam alebo čokoľvek a mal by pri mne vyťahnuť telefón. To nenávidím ani, ale mi to všetko pokazí. Lebo ten čas, nevidíme sa každý deň, tak proste prosím, nerob to. Hej. To je iné, keď niekoho vidíš, ty kokos, ja neviem, koľkokrát do týždňa. Alebo že si spolu často, však vtedy dobré. Ale pokiaľ teraz za čas, tak a vytiahne sa telefón už po pár minútach alebo po hodine sredka, tak som vždy taká, že to som mohla sedieť doma a ty si mohol sedieť doma tiež. A vlastne rozbíja to podľa mňa všeobecne aj páry. Sociálne siete a proste, ja Je to hovorím hnus furt, že Tinder vie veľakrát. byť závislosť. Je to hnus veľa. Ja osobne som to vždy vnímala jak strašne jeden veľký hnus a strašne to nemám rada. Vieš tým, že ja sama som mala ako keby na chvíľu niečo ako Tinder závislosť. Mm. Neviem to popísať, je to také chvíľková eufória, chvíľkový taký dopamín, taký proste, že... Nemôžem povedať, že to chápem, lebo nemala som to ja nikdy takto. Ja viem, že to nemusíš chápať, Ale- akože viem, že je pár ľudí, ale ktoré to má rovnako. Ale z strašne veľkej časti ja tie sociálne siete neznášam. A ja sa úplne priznávam. Ale tiež si zažil niečo také. No akoby hej, tak ale to bola taká akože... Ja neviem, no pre mňa to bola kompenzácia. Dobre, ale skrašli si to proste akokoľvek Vieš, chceš. Je to spravené na ten istý princíp, proste chvíľkový pocit. No tak je to dopamín. Realita to nie je, je to Jasné, no. chvíľkový pocit. A A ja ja- si myslím, že toto strašne rozbíja aj predstavy o vzťahu a o strašne veľa veciach. Proste vy si No, dáte tak na chvíľku určite. nejaké pocity, ale viete, že nikdy to nebude reálne. Ja neviem, či som ja ten správny človek, ktorý má hovoriť akože o vzťahoch, ale... Dobre, ale je niečo, čo vnímaš z normálnych vlastností, čo medzi ľuďmi v našich vekoch je zbytočne. Prečo sa proste tie vzťahy ničia? Nenávisť alebo závisť. Také tie extra negatívne vlastnosti. Strašne veľa ľudí ich má a tak, jak ti ja hovorím posledné týždne, keď vidím niektorých ľudí, že sa prechádzajú po ulici a pes sa ti vysere na travu, pozbieraš to a má problém, alebo že proste fakt na teba niekto nechutne zazerá, stretneš sa s niekým, neviete ani pozdraviť. To není generácia, to je osobitný prístup jednotlivých ľudí, akože toto. To je to, aký si ty človek. Poďakovať, pozdraviť, ospravedlniť. Niektorí ľudia 0 bodov. A to je presne to... Základy medziľudského fungovania. Základy. A to je presne to, jak veľakrát mi hovoríš, že... Ja pozdravím, ty sa na Že- mňa pozrieš a ani ma neoddravíš. že A ty nemáme si- spolu skoro žiadny problém. že ty si 40-tnička v tomto tele, ale ja hovorím stále, že podľa mňa nie je nič krajšie, jak sa zarozprávať, jak ľudia na ulici. Usmiať sa, pochváliť sa, pozdraviť sa, spraviť si deň krajší. A ja osobne, ja som na to strašne postihnutá. A ja viem, že niekomu by som možno s týmito rečami liezla na nervy, ale mne nevie nič spraviť, akože krajšiu radosť
z tých obyčajných vecí, jak je to, keď Taká sa pozitívna reakcia, strašne. random náhodná Ja od to niekoho, no. zbožňujem. Ja Je strašne rada ju pekná. dávam, strašne rada ju dostávam a strašne ma mrzí, že my jak ľudia sme není zvyknutí takéto veci robiť. A my, mladí ľudia, konkrétne, keď to mám povedať takto, mám pocit, že tu, kde sme momentálne teraz, čo rátam Slovensko, sme strašne málo zvyknutí sa odstaviť, pochváliť sa, zarozprávať sa, usmieť sa na seba. A No, strašne ma to mrzí, strašne ma to no, mrzí. ja pocítim už len to, že proste keď niekoho pozdravíš tak random, alebo že ja im poďakujem za niečo a ten človek sa ešte na mňa pomaly nasratu pozrie, že prečo ďakuješ. Hej. Je to škoda, určite je to škoda a ja dúfam, že my prídeme jak ľudia do štádia, kedy začneme chceť a vážiť si takéto veci naspäť. Lebo bude Ale ja nám som krajšie. prišla na strašne veľkú vec a to pri No. tebe za posledné dní, keď, No. keď to raz zase je to také nejaké. A to je to, že keď sa ľudia nudia v živote, vytvárajú konflikty. Keď už nemáš naozaj že do čoho kopnúť, žiješ v jednom stereotype a fakt už proste ako keby si nemal svoje problémy, že už všetko máš vyriešené, Prečo si to rádoby. zistila pri mne? Zistila som to z tvojho okolia teraz. Aha, Takto, okej, prepáč. už rozumieme, ja, Takže dobre. zistila som to proste z tvojho okolia. Sú ľudia, ktorí sú dospelí, majú už vyriešené svoje veci, majú svoje bývanie, majú proste už tú svoju prácu, na ktorú si zvykli, už zarábajú, proste žijú v takomto svojom stereotype. Oni, keď sa nudia, robia zle. Mhm. Lebo už Mhm. nemáš do čoho kopnúť, rozhodol si sa byť zlý, čo je najjednoduchšie na tomto svete byť zlý. Namiesto toho, aby si hľadal nejaké nové hobby, proste niečo, s čím si vyplníš ty čas, ty si sa rozhodol byť proste úplne zbytočne na ľudí, lebo ty sa nevieš dať dokopy. A nevieš, čo so sebou. Lebo Nevieš si inak nahnať nejaký dobrý pocit. Áno, lebo týchto ľudí Dobíja. týchto ľudí dobíja konflikt alebo zádrhel, Vzrušenie. to vzrušenie, ktoré z tohto plynie. Áno, Ty ale hľadáš, lenže ty nemôžeš nájsť Ježiš, ale pozitívny tak moment, chod v na ktorom sa ty bungee budeš jumping, hrabať. tak chod na bojové športy, chod na niečo Áno. adrenalinové, vzrušujúce, kde si to vybieš a po hodine a pol si povieš, wow, to bolo dobre. Nie, čo spravíš ako prvé? Pripneš Začneš sa, hľadať. buď sa pripneš na Facebook a Áno. začneš to, stráviš tam také 2 hodiny. Začneš hľadať, kde by si okolo seba mohol kopať, čo teba dobije, čo ti to dá, aj keď ty tam necháš sám veľmi veľa nervov. Vieš, ja už keď mám niekedy takéto proste dni, že cítim, že sa zlievajú, tak idem robiť niečo nové. Alebo si zoberiem toho psa, poviem ti proste, prosím ťa, už sa poďme prejsť, lebo mi drbe. Alebo proste robím niečo so sebou, hľadám si niečo, snažím sa zabaviť si svoj mozog inak. Áno, ja s tým úplne súhlasím. Ako takto prehnane. Lebo mne keď jebe, ja tiež viem byť zlá, viem byť nepríjemná, viem štekať, hej. Proste... Dobre, ale robíš to v našej domácnosti, No čiže však ja chápem, áno. keďže sme spolu strašne často. Áno, Ale aby to robili dospelí ľudia, ktorí by mali byť vyrovnaní a už nejako zmierení s tým, čo žijú, lebo to chcú žiť, samozrejme nikto ich to nenúti žiť a potrebuješ ty ako 40-tník robiť niekomu naspäť zlé alebo niekoho dodrbávať, to nie je úplne okej. Lenže to už sú aj typy ľudí, Ale to to o tom, nevadí, jak sa rozhodne to žiť. nevadí. Ja to Ale- každému doprajem, lebo tak, ako bude on dávať okolo seba von svoje emócie, to isté bude žiť a dostávať. Ja si vždy poviem, ja nebudem zlý človek kvôli tomu, že ty si sprostý, lebo viem, že za rohom čaká ešte stále veľa dobrých ľudí. Není veľká ich pravda. väčšina, ale ja nebudem zlá. To nebudem robiť v živote. Lebo budem také isté hovno v tom živote, jak sú oni. Že iba pre seba, iba svoj pocit, iba sebe. Zbytočná Nádherné. súčasť tohto sveta. Ďakujem krásne, týmto by som to na dnes ukončila. A ja pozdravujem by som x ľudí. Veľmi som rada inak, ale fakt, že proste aj ty sa celkom tak akože aj komunikatívne sa s nami posúva, že myslím si, že aj si taká trošku viac. Určite budem strašne zvedavá, kto z vás si to pozrel celé. Kto z vás nás naozaj dopočúval až do konca. Ja som zvedavá, koľko majú rokov. Ktorú vekovú kategóriu teraz aj trafím. za toto budem rada. Úplne pohode mi napíš, či si to dopočúval do konca, v akej vekovej kategórii sa nachádzaš a budem vlastne rada za čokoľvek, o čom sa s nami podeliš v tých komentároch. Niečo, čo chceš s nami preberať, niečo, čoho sa chytíš z toho, čo sme my dnes spomenuli. A budem sa tešiť na niečo, čo zbúchame na budúce. Vieš o tom, že keď to nepôjde, budeme musieť robiť obsah pre 40-tníkov? Do gestra už naspäť nejdem.